občas nám život pripraví situácie, ktoré by sme ani pri najlepšej vôli nemohli nazvať ako pozitívne. Sú to situácie, kedy sa z ničoho nič náhle dozvedáme nejakú nepríjemnú až bolestivú správu. To môže byť správa o tom, že sa s nami rozchádza náš partner, to môže byť správa o strate zamestnania, to môže byť správa o našom zdravotnom stave, kedy sme sa dozvedeli niečo, čo by sme najradšej nepočuli. Tieto situácie sa v našom živote odohrávajú, budú odohrávať a na nás je, ako si s takýmito situáciami poradíme. Sú ľudia, ktorí za takýchto situácií dokážu vyjsť posilnení, múdrejší a naopak sú tu ľudia, ktorých takáto situácia môže úplne zlomiť. No a o tom, ako si poradiť s takýmito náročnými situáciami, aké základné stratégie by sme mohli použiť, tak aj o tom bude toto video. Vitajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach, školiteľ, internetový podnikateľ alebo nadšenec do internetového podnikania a vítam vás na svojom kanáli, na kanáli osobného profesného rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie a kde sa snažím ponúkať vám nové pohľady na rozličné situácie, inšpirácie, nápady a myšlienky, ktoré vám môžu pomôcť práve na ceste vášho osobného a profesného rastu. Ako som hovoril na začiatku tohto videa, dnes by som sa s vami chcel spoločne zamyslieť nad tým, aké stratégie použiť práve v tých okamihoch, kedy sme konfrontovaní s nejakou náročnou životnou situáciou. Aké to tie situácie sú, o tom som už hovoril. Poďme sa teda pozrieť na nejaké základné stratégie. Čo by nám mohlo v takom okamžiku pomôcť? Ako sa hovorí, keď je skutočne zlé, tak každá rada dobrá. Takže poďme sa pozrieť na nejaké rady, nejaké nápady, čo môžeme urobiť, čo máme k dispozícii, ak sme konfrontovaní s náročnou životnou situáciou. Úplne na začiatku je dôležité uvedomiť si takéto ľudové porekadlo, ktoré hovorí, že žiadna kaša sa nie je taká horúca, ako sa na začiatku uvarí. Čo to znamená? Veľmi jednoducho povedané, don't panic, nepanikárte. V tom danom okamžiku, keď sa dozviete tú informáciu, že sa s vami partner rozchádza, že váš zdravotný stav je diagnóza XYZ, že prídete o miesto, tak v tom okamžiku je vaša myseľ zaplavená emóciami, ako je zúfalstvo, hnev, nepokoj, depresia, to môže byť nejaká podráždenosť, zúfalstvo, chaos, neviete, kam sa vlastne obrátiť, nerozumiete tomu, čo sa vlastne deje. Je to skrátka dobre na vás veľa. Je to úplne prirodzený stav, kedy sa naša myseľ snaží spracovať informáciu, ktorá je pre ňu nečakaná. A to je možno taký ten element, ktorý je taký najnepríjemnejší z toho, že sme sa nemali možnosť na to pripraviť. V tom danom okamžiku, keď sa nám niečo deje úplne neočakávané, tak je to situácia, ktorú v princípe nemáme pod kontrolou. A to je niečo, čo nemáme radi. Ľudia vo všeobecnosti chcú mať aspoň zdanie, že majú veci pod kontrolou a práve takéto okamžikové alebo okamžité situácie nám tú kontrolu z rúk berú. Jednoducho sa niečo deje a je to mimo nás a to veľmi ťažko znášame. V tom danom okamžiku, keď sa tú informáciu dozvieme, tak nie sme veľmi schopní racionálne uvažovať. A je to vlastne, keby sme sa na to pozreli z takého evolučného hľadiska, je to situácia, kedy sme v priamom ohrození. Náš mozog si myslí, že ide o život, aj keď v skutočnosti nemusí ísť o život. Dobre, možno v tých situáciách s tým zdravotným stavom môže ísť aj o život a tam to potom platí doslovne. A v situáciách, kedy nám ide o život, tak nie sme schopní uvažovať logicky, racionálne, nevyhodnocujeme to, čo sa okolo nás deje primerane. A to je problém, na základe tohto nesprávneho predpokladu potom robíme nesprávne rozhodnutia. Nesprávne odhadneme situáciu a tento nesprávny odhad spôsobí, že urobíme nesprávne rozhodnutie. Ja poviem veľmi jednoduchý príklad, kedy to nesprávne vnímanie situácie môže mať katastrofálne dôsledky. Predstavte si, že ste pilot lietadla, ktorý má pokazený senzor rýchlosti a ten senzor rýchlosti, keďže je pokazený, neukazuje správne, nevyhodnocuje realitu správne, tak vám prikáže, aby ste spomalili. A vy keď mu veríte, tak spomalíte.
urobíte akciu. Potiahnete tým kniplom, zatiahnete zapáčku, stlmíte plyn a spomalíte rýchlosť lietadla. Ale keďže to lietadlo napríklad už môže letieť na nejakej hrane, nejakej rýchlosti, a ako náhle sa dostanete pod tú hranu, že ešte viac spomalíte, tak spadnete. A katastrofa je na svete. To je práve to prepojenie medzi nesprávnym vnímaním situácie, ktoré v tomto prípade teda preberá tú zodpovednosť na seba ten senzor, ktorý môže byť pokazený, a reakcie, ktorá na základe tohto nesprávneho vyhodnotenia nasleduje. A tomu sa chcete vyhnúť, tomu sa chceme vyhnúť. To je práve ten okamžik, kedy ľudia robia tak povediať z prostosti alebo somariny. Dozvedia sa niečo nepríjemné, nejakú hroznú udalosť, a teraz namiesto toho, aby nepanikárili, aby si nechali nejaký čas, tak začnú reagovať. Začnú reagovať, začnú niečo robiť. Začnú akoby dostávať tú situáciu znovu pod kontrolu. No ale častokrát práve to dostávanie pod kontrolu má ešte ďalšie katastrofálnejšie dôsledky, pretože vychádza z nesprávneho odhadu situácie taká, aká je. Takže tá prvá stratégia, ktorú určite urobte, keď ste konfrontovaní s takou náročnou životnou situáciou, dajte si čas. Dajte si čas, nikam sa neponáhľajte. Nerobte žiadne rozhodnutia, jeden deň, dva dní, tri dní, možno celý týždeň. Dýchajte, určite dýchajte, počítajte možno do 10, možno aj do 100. Nerobte žiadne unáhlené rozhodnutia. Venujte sa veciam, ktoré zamestnajú vašu myseľ. Ono je to práve naozaj náročné, lebo to je taký zásek, niekto vám dá facku po hlave, niekto vás zvalí na zem a teraz máte v tom pokračovať, no to sa ľahko asi povie, že? Ale je to trošku náročnejšie. Ale napriek tomu skúste sa venovať povedzme bežným rutinám, ktoré robíte, ktoré sa týkajú vášho života. Ráno vstávam, postarám sa o deti, potom idem do práce, naobedujem sa, riešim nejakú agendu, vrátim sa z práce, poupratujem trošku, idem na nákup a tak ďalej. Bežné veci, bežná agenda. Je to o tom, že ten váš bežný deň má nejakú štruktúru. Pokiaľ ju má, pokiaľ ju nemá, tak je to trošku komplikovanejšie. Ale pokiaľ ju má, snažte sa držať tej štruktúry. Tá štruktúra je práve to, čo vás môže posunúť v tom dni ďalej. Pokiaľ sa dostanete opäť do štádia, kedy budete jasne uvažovať. Skúste sa možno venovať nejakým aktivitám, ktoré vám opäť pomôžu odpútať sa od toho aktuálneho stavu, čo sa zrovna deje. Ono je to tak, že keď sa nám niečo také stane, tak veľmi intenzívne nad tým rozmýšľame. Vraciame sa k tomu neustále, alebo naša myseľ sa vracia, možno to nie je ani tak pod našou kontrolou. Skúste robiť veci, ktoré tú myseľ odpútajú od toho. Choďte na plaváreň, choďte si zabehať, uvarte niečo dobré, choďte do wellnessu, do sauny. Dovolte tej mysli, nech sa trošku presunie. Ono práve tam funguje taký ten mechanizmus, že čím viac sa snažíme potlačiť to, nemyslieť na to, tak tým nám viac sa to bude vracať do popredia. Takže prvá zásada, prvá stratégia, don't panic. Doprajte si čas, doprajte si priestor na uvažovanie, držte sa štruktúry, dýchajte. Druhá stratégia vychádza z toho, že v každom okamžiku, nech už sa vám deje čokoľvek, máte k dispozícii nejaké zdroje. Je to podobné, ako keď napríklad havarujete alebo stroskotáte na lodi. Možno ste videli nejaké filmy o Robinsonovi, Trosečník, Castaway s Tomom Hanksom a tak ďalej. Keď stroskotáte a preberiete sa na tej pláži, na tom brehu, tak jedna z prvých vecí, ktoré urobíte, je, že zistíte, čo máte k dispozícii. Ad jedna, teda či ste v poriadku vy sami, fyzicky, telo, či nekrvácate, nemáte nejakú zlomeninu. A potom rozmýšľate nad tým, alebo mapujete, čo máte k dispozícii. Možno je to nejaký vreckový nožík, nejaký kúsok špagátiku, možno nejaký prší plášť, nejaká jedna topánka. A to sú vaše zdroje, ktoré vám majú šancu v tej situácii nejakým spôsobom pomôcť. Vy ešte nemusíte tušiť, akým spôsobom vám pomôžu. Spomnite si na tú situáciu z toho trosečníka. Basketbalová lopta, to bola, myslím, že hej, Winston. K čomu by mu tak bola na začiatku tá basketbalová lopta? Vôbec nevedel, ale nakoniec sa z toho stal jeho kamarát. Takže dôležité je uvedomiť si, že aké zdroje máte k dispozícii. Čo viete využiť? Tie zdroje môžu byť rozličné. Tie zdroje môžu byť napríklad fyzické. To znamená, že ste relatívne zdraví, pokiaľ sa to teda netýka toho zdravotného stavu. Dýchate, vidíte, vnímate, máte ruky, nohy. Viete využiť ten svoj organizmus.
Ďalej máte nejaké zručnosti, nejaké schopnosti. Aké schopnosti mám k dispozícii? Čo všetko, čo ovládam, čo viem, viem použiť v danej situácii, čo mi môže pomôcť tú krízovú situáciu zvládnuť. Lebo to je krízová situácia, je to vlastne taká forma krízového manažmentu. A skutočne, keď ste v kríze, tak bojujete o prežitie. Ide o to, aby ste prežili to najhoršie obdobie a dostali sa do situácie, kedy zase budete vedieť a byť schopný racionálne, jasne uvažovať, vyhodnocovať situáciu a plánovať skutočne nejakú užitočnú stratégiu. Tie zdroje môžu byť nielen teda tie úplne najelementárnejšie, kto som, aký som, čo viem, čo poznám. Môžu byť aj napríklad finančné v tých situáciách, kedy stratíme zamestnanie. Finančné, pri finančných zdrojoch budeme hovoriť o aktívach a pasívach. Aktíva, to je niečo, čo mi pomáha generovať príjem. To môže byť napríklad, že viem si získať nejakú brigádu, alebo mám nejakú zručnosť, napríklad viem hrať na gitaru a nájdem niekoho, kto mi bude platiť lekcie hrania na gitare. To znamená, že v tom okamžiku sa moja zručnosť stáva aktívom. Potom máme aj nejaké pasíva, to je väčšinou nejaký hnutelný majetok, ktorý vieme povedzme speňažiť, nejaké oblečenie, šatstvo, knižky, staršia elektronika. To všetko je pasívom, to znamená, že nevytvára to nejaký príjem, ale môžeme to použiť na refinancovanie alebo prefinancovanie nejakého náročného životného obdobia, kedy povedzme máme hlbšie do peňaženky a môže nám to pomôcť. Asi je dôležité povedať, a možno to aj tušíte, že vo všeobecnosti je dôležité predovšetkým budovať aktíva. Pasíva to je niečo, čo vám peniaze kvázi spotrebúva alebo likviduje. Aktíva to je niečo, čo vám tie peniaze generuje. Budeme o tom asi hovoriť ešte v niektorom z ďalších budúcich dielov na tomto videokanáli o aktívach a pasívach, ale v rámci teda zvládania ťažkej životnej situácie je dôležité uvedomiť si, aké aktíva mám k dispozícii, s čím môžem pracovať a takisto, aké pasíva mám k dispozícii, s čím môžem pracovať. Medzi ďalšie zdroje, ktoré sú veľmi dôležité a stoja za zváženie, to je vaša vzťahová sieť. Tá vzťahová sieť začína úplne v takomto najbližšom okruhu. Blízky príbuzný, bližšie príbuzenstvo. To sú ľudia, na ktorých sa prirodzene obraciame a ktorí nám môžu pomôcť. A je dobré, pokiaľ tie vzťahy máte dobré, tak sa na tých ľudí obrátiť. Minimálne sa im možno zdôveriť, povedať im o tom, čo zažívate, čo prežívate. A nemusia vám tí ľudia v tom danom okamžiku nejak konkrétne pomôcť. Áno, nezlepšia váš zdravotný stav, alebo nenajdu vám nového partnera, alebo nedajú vám pôžičku a tak ďalej. Ale ide aj o takúto psychologickú podporu. A zase je to nejaký zdroj, ktorý vám môže pomôcť. Zoberte to tak, že v tomto okamžiku hľadáte tú poslednú kvapku na dne fľaše, ktorú ste si so sebou zobrali do púšte. Tá fľaša není plná, ale aj tá posledná kvapka vám môže byť nápomocná. Takže hovorili sme o fyzických zdrojoch, finančných zdrojoch, vzťahových zdrojoch. To sú všetko zdroje, ktoré máte k dispozícii a s ktorými môžete pracovať. A viete, že napríklad to širšie príbuzenstvo alebo keď máte dobrých priateľov, známych, tak vám môžu pomôcť nejakým spôsobom minimálne tou psychologickou podporou, tou empatiou, pochopením, nejakým súcitom. Áno, nemáme radi súcit a tak ďalej, ale ono to človeku niekedy dobre padne, že sa má, tak povediať, či už obrazne alebo doslova, možnosť vyplakať niekomu na pleci, nejakému kamarátovi alebo kamarátke. Takže toto sú také dve základné stratégie, ktoré ja by som odporúčil asi aj sám sebe, keby som sa ocitol v nejakej náročnej životnej situácii. Nepanikáriť, dopriať si čas, ono to prejde, je to ťažké, ale prejde to, všetko prejde, to je isté. A druhá stratégia, uvedomiť si, vyhodnotiť si, aké zdroje máte k dispozícii. Pokiaľ máte tieto dve stratégie zvládnuté, tak vaše šance na to, že vyjdete z tej náročnej životnej situácie zocelený, múdrejší, s nejakým vhľadom, naozaj veľmi radikálne stúpajú. Tak, čo poviete? Užitočné video? Skúste mi napísať do komentárov, akým spôsobom zvládate vy náročné životné situácie. A dáme si aj takú tú obligátnu otázku, v tomto okamžiku možno nie obligátnu, ale budem sa snažiť dávať vám tieto otázky aj v ďalších dieloch. Aké sú stratégie, ktorými zvládate vaše životné
situácie. Buď ich napíšte dole do komentárov pod videom, alebo zahlasujte na karte hore a pozrieme sa na to, aké situácie, respektíve aké stratégie využívate. No, to by bolo k téme toho dnešného videa všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa niekedy opäť. Dovidenia v ďalšom videu na kanáli osobného profesného rozvoja Martin Prodaj. Pokiaľ vás zaujíma problematika osobného a profesného rastu a nechcete si nechať ujsť ďalšie video odo mňa, nezabudnite sa prihlásiť k jeho odberu. Takisto nezabudnite zakliknúť ten malý zvonček pri videu, ktorý vám pošle správu vždy vtedy, keď nahrám nejaké nové video. Pokiaľ vás zaujíma problematika osobného profesného rozvoja a máte radi veci zadarmo, tak určite nezabudnite navštíviť či už cez link dole alebo link hore moju stránku martinprodaj.sk, kde nájdete kopec vecí zadarmo. Verím, že si z tej ponuky určite vyberiete.